zakonáme najbližšie doma. Úto zo spoločnosti Profitomy. Adeptom toho s váma hovoril, že by sa mohol pokúsiť o slovenský švýcarsky rekord. Je nutné pokoriť hranicu 11,99, ktorú aktuálne drží Radočíkov Mitsubishi Lancer 7 v roku 2010 na Slovensku. Takže toto je náš Volkswagen Lupo 1.9 TDI. My sme firma Profituning, podchádzame zo Slovenska, konkrétnejšie základne aj v Tatrách. A pripravili sme toto autičko hlavne na šprinty 400 metrov, čiže 4 míle a na také základné podujatia, ktoré sú na zrýchlenie a tak ďalej. Momentálne je to sériová 1.9 TDIčko, pumpa diesel, klasický sériový motor z Fabie. Je tam prerobené turbo GT25, máme tam vodný intercooler, vstrekovanie nitra a nitrometanolu. Auto momentálne predpoklad je taký, že bez nitra má približne 220 koní, s nitrom krátkodobo vieme tento výkon zdvihnúť až na úroveň 300-320 koní a momentálne auto chodí na 400 metrov okolo tých 12 sekúnd, niekedy tesne pod, niekedy tesne nad. Dnes sme zašli 12.07, takže máme ale pripravené v talóne ešte momentálne prerábame jeden úplne nový motor, ktorý sa robí nie na sériovej báze, ale na báze raceovej. Bude to prevrtené približne na 2 jednotku. Máme tam urobené špeciálne kované piesty, ojnice, výstup. Takže pevne dúfam, že v budúcej sezóne sa máte tešiť ešte na lepšie časy a na lepšie výkony. No, takže toto je klasická 1.9 PDčko, zatiaľ klasická. Máme už, ako som spomínal, na stole rozobratý nový motor, ale to si nechávame na budúcu sezónu. Čo je tu zaujímavé a na čo sme hrdí, čo je naša robota, sú špeciálne v počítači vytvorené a pod následne vyrobené z vody 4-2-1 a je to vlastne kompletne celý náš výtvor, je to zvárané špeciálnymi plynmi a nemá to so sériovými zvodmi nič spoločné. Takisto je urobené aj sanie, ktoré bolo takisto navrhnuté v počítači a je presne rovnakou dĺžkou sacích dĺžok, takže ostatné sériové. Turbínu tlačíme, je to GT25, ktorá je chladená vodou. Výfuk je 76 až do konca, je to špeciálny airbox, čo sa týka výfuku. Čo asi každého bude zaujímať, je asi vodný intercooler, ktorý je špeciálne na dragstery a dokážeme schladiť nasávaný vzduch na šprintoch na 12 stupňov Celzia, čo je určite zaujímavé pri plniacom tlaku 3 bary. Auto má vstrekovanie nitra, tu vidno nitroflašu, takže krátkodobo vieme zdvihnúť výkon toho auta približne 80 až 100 koní. Takže toto sú budíky z americkej firmy Autometer. Máme tu všetky potrebné informácie, ako je EGT, turbotlak, teplota paliva, teplota oleja, teplota vody, protitlak pred turbom. Všetky tieto údaje sa zaznamenajú a analyzujú. Nitro je taktiež riadené vlastnou riadiacou jednotkou a taktiež máme vstrekovanie nitrometanolu, to by sme mohli ukázať sem hore, čiže vlastne na zníženie EGT, aby hodnoty v motore nedosahovali takých teplot, aby to vlastne vydržalo. Máme ešte aj dodatočný chladič oleja po tejto ľavej strane. Máme dodatočný chladič paliva a tu vpredu sa nachádza výmenník na vodný intercooler. To auto má pohon 4x4 a je to urobené na klasickom Haldexe, čiže pripojiteľný zadok a preto dokáže to auto byť také rýchle. Jeho najväčšia priorita je to, že dokáže veľmi dobre odštartovať.
Na tomto aute maká približne 7 ľudí, to všetko sú chalani z nášho profesionál týmu firmy Profituning a je to naša zábavka, je to naše reklamné auto. I to, ako sa to auto stávalo a vyvíjalo. Slovenský rekordér z 1.9.2007. 11.79.